Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Processing. Dnes rozpitváme problém, ako určiť vzdialenosť medzi dvomi bodmi v 2D priestore. Budeme na to potrebovať Pythagorovú vetu. Máme dva body. Dajme tomu tento bod a tento bod. A máme určiť vzdialenosť medzi nimi. Tento prvý bod, jeho súradnice si označíme x1, y1. x1 je stĺpec, y1 je riadok. Súradnice tohto bodu si označíme x2, y2. No a máme určiť vzdialenosť medzi nimi. A to urobíme tak, že použijeme Pythagorovú vetu. A vypočítame si veľkosť tejto odvesny. A to tak, že odčítame od stĺpca x2 stĺpec x1. Môžeme si to označiť ako dx. Veľkosť druhej odvesny vypočítame tak, že od riadku y2 odčítame riadok y1. Môžeme to označiť ako diferencia alebo rozdiel. No a potom tú preponu vypočítame tak, že určíme druhú mocninu jednej odvesny plus druhá mocnina druhej odvesny. No a z toho ešte urobíme odmocninu, čím si určíme tú našu vzdialenosť. Môžeme ju označiť v... Tak ako to urobíme v praxi v programe Processing? Takže si tento Processing otvoríme. Odmocnina sa počíta pomocou funkcie SQRT. Takže začneme setupom. Nastavíme tu iba veľkosť plátna na 200x200. Takže to bude pomerne malý štvorec. A nasleduje funkcia, ktorá bude mať na starosti vykresľovanie, ktorá sa volá raz každý frame. No a nakoniec tá funkcia, ktorá nám vypočíta tú vzdialenosť, bude vracať teda desatinné číslo typu float. Dáme to vzdialenosť medzi číslami alebo vzdialenosť medzi bodmi x1, y1. y1 y2. Takže najskôr si musíme určiť
odvesnú dx, to bude x2 minus x1. Potom si určíme odvesnú di, čo bude y2 minus y1. A vypočítame tú vzdialenosť. V sa rovná, odmocnina je sqrt. A odmocnina z čoho? Druhá mocnina, to je vlastne súčin. Takže dx krát dx plus dy krát dy. A túto hodnotu musíme aj vrátiť. Return vzdialenosť. No a túto vzdialenosť využijeme na to, že zmeníme pozadie, farbu pozadia. Takže pozadie je background, budeme meniť iba odtieň sivej. Takže zavoláme tú funkciu vzdialenosť a vzdialenosť budeme merať vzdialenosť od ľavého horného rohu, čiže od bodu 0, 0 a polohy myši. Je 7 hodín. Môžeme si to hneď aj vyskúšať. Chýba nám tu jedna zátvorka. Ideme na to. Duplikovaný parameter je x1, y1. To malo byť... Bože, to som úplne blbosti sem popísal. Takže tu malo byť x2, druhý bod a y2. Vyskúšame. A vidíme, že keď sme v ľavom hornom rohu, vzdialenosť od bodu 0, 0 je 0, takže to je farba čierna. Ako sa posúvame smerom k pravému dolnému rohu, tak sa mení farba na bielu. No a teraz jedna zaujímavosť, toto sme si mohli ušetriť. Processing pozná funkciu, ktorá merá vzdialenosť, jej meno je dist. Vyskúšame, že či to funguje aj teraz. Presne tak. Ale niekedy sa hodí možnosť vytvoriť si vlastnú funkciu, ktorá bude merať vzdialenosť medzi dvoma bodmi. Končím túto krátku lekciu venovanú určeniu vzdialenosti medzi dvoma bodmi na 2D platne.